Ahojte. Sledujete kanál Electric Scooter Fanatic a toto je Laoty SR10 a unboxing. Ešte pred prvým rozbalením chcem vám niečo povedať o tejto kolobežke, čiže prišla z Banggoodu a českého skladu s kuriérskou spoločnosťou Guys za nejakých 7 dní, trošku to trvalo, tak kto vie prečo, ale proste došlo to za 7 dní a veľmi dôležitá vec. Ja pevne verím, že nikto z vás nebude musieť reklamovať túto kolobežku, ale ak náhodou budete musieť, tak tuto na boku máte také identifikačné číslo produktu, ktoré Banggood vždy žiada, keď vytvárate ten tiket, tú reklamáciu, aby si v podstate overili, že to je ich produkt. Ako dá sa to aj bez toho reklamovať, ale Číňania aspoň tak nefrflú potom, hej. Je to čiarový kód, predtým je napísané SKU, alebo niekedy tam píšu aj názov produktu a nejaké tie čísla, ale je to v podstate taký malý čiarový kód. Čiže to som chcel spomenúť ešte na začiatok a poďme teda na unboxing. OK, čiže kolobežku mám takmer odbalenú. Skvelý je návod, v ktorom sú konečne aj P nastavenia, čo znamená, rovnako tak aj vysvetlenie tohto kľúča. K tomu sa dostanem o chvíľočku. Som rád, že výrobca tu dal už 3 A nabíjačku, čiže potrvá to čosi kratšie, o nejakú tu možno, že 3/4 hodinku kratšie to nabíjanie. Baterka tu je veľká, čiže ale našťastie sú tam 2 porty, takže ak si dokúpite ešte jednu nabíjačku, tak to budete nabíjať relatívne rýchlo. Tak, idem to celé poskladať dokopy a otvorím aj deck, čo tam všetko je a či je všetko tak, ako má byť. V každom prípade povedal by som, že je dobre zabalená až na toto tu, ktoré je dosť ošúchané. Tento mechanizmus sklápania, alebo táto stredová tyč, ten riadel stredovej tyče, tak to je trošičku taká chybička krásy možno, ale inak tá modrá farba je, povedal by som, že neviem, či to bude dosť dobre vidieť z videa, ale je taká síta modrá, taká tá francúzska modrá. No, som farboslepý asi. OK, už len teda spredné svetlo a blatníky a môžeme si to nejako na úvod zhrnúť. A určite ešte budem otvárať deck, ale ak to bude tak, ako to je pri X-Trone, tak budem musieť hodne toho odlepiť z tohto decku, aby som sa dostal k samotným skrutkám a potom ich nejako označiť a aby som sa mohol k tomu nejako bližšie dostať. Škoda, že to vyzerá to síce dobre, efektne, ale tiež nechápem, prečo to musí práve zakrývať skrutky. Mohli by tie pásy urobené tak, že jeden takto cez stredok a 2 krajom. Nie celý tento deck. Vyzerá to ešte raz dobre, ale ak tam človek bude chcieť robiť servis, tak trošku to bude také otravné. A už viem, aká to je modrá. Je to kráľovská modrá. Presne to je to, čo som hľadal. Inak tá farba je perfektná. Mám rád aj červenú, aj modrú. X-Trone je taký červený do bordova, ale mne sa páči viac táto modrá. Ak sa nemýlim, tak je to ešte o čosi tmavšie ako S19, ak si dobre pamätám. No už takto to nejako vyzerá. Baterka má kapacitu 28 Ah pri 67 V a ovládače sú 25 A, čiže tam nebude výkon 3600. Podľa mňa. Uvidíme, ako to pôjde v praxi. A zverinec je tuto vo vnútri. Unboxing ste už asi videli, takže poskladáte ju asi za nejakých 10-15 minút. Treba priskrutkovať tam zo pár vecí a tak a podoťahovať všetko. No a poďme si ju predstaviť zblízka. Čiže úplne klasika, ako má aj X-Trone a ako má aj Zero 10X 10-palcové kolesa s deliteľným ráfikom. Výhoda oproti X-Tronu je to, že tu máme zoom hydraulické brzdy, ktoré sú takým priemerom na trhu. Myslím, že tu je nejakých 150 alebo 140 mm brzdový kotúč a klasické, myslím, že vzduchové prúženie, myslím, že má nejakých 150 mm tento myč.
Keď sa pozrieme tuto hneď z boku, tak vidíme dva nabíjacie porty, úplne rovnaké ako má väčšina kolobežiek. Tuto je pekne vidieť tento Lauty štítok. Myslím si, že s každým typom kolobežky sa tie štítky trošku menia a toto vyzerá tak byť najviac profi, by som povedal. Aspoň mne to tak prípada. Vzadu máme to isté, čo vpredu. Čo sa mne páči, je tento luxusný zadný blátnik a rovnako podobný je vpredu, ktorý pekne obopína celé koleso a nie je šanca, aby vás to nejakým spôsobom oplieskalo, podľa mňa. Uvidíme, ako sa to osvedčí v praxi. Nie každému sa môže páčiť, ale myslím si, že svoju robotu plní maximálne dobre. Ďalej, tento nášľap je tiež dobrý. Na prenašanie to bude maximálne perfektné. Potom tu máme trojitý klemp, ktorý je väčší a robustnejší, ako má napríklad 010X alebo Techlife X7S. Rovnaký má X-Tron, len v červenej farbe. Toto je nádherná kráľovská modrá farba, ktorá mne sa veľmi páči. A tento klemp by mal toho vydržať celkom dosť, len ho asi treba ešte poriadne podoťahovať, aby to bolo fajn. Toto je jedno Angel Eye svetlo. Neviem, prečo výrobca to urobil takto. Tá kolobežka vyzerá ako kiklop, jednoký kiklop. Aspoň tak mi to prípada. A určite tu bude to chcieť nejaké externé svetlo navyše. Potom tu sú vpredu ešte obrysovky a vzadu máme brzdové svetla. Čo tu však nie je, čo je na škodu podľa mňa, sú smerovky. Smerovky tu nie sú. Ale sú aj tak dosť umiestnené, že to až tak podľa mňa nie je vidno. Poďme sa pozrieť tuto hore na riadidlách, čo máme. Riadidlá majú priemer nejakých 62, ale s týmito srandami navyše to je nejakých 65 cm. Toto je fun factor level asi 10 z 10, ale komu sa potia ruky, alebo ak nebudete mať rukavice, tak sa to bude hodne šmýkať, čiže pre mňa osobne to bude prvá vec, čo by som tu asi menil. Ako vyzerá to dobre, ladí to úplne perfektne, ale nemyslím si, že to bude nejako dobré. Akože fakt myslím si, že je to skôr nebezpečné ako bezpečné. A toto už je taká v podstate klasika, hej. Display je úplne rovnaký a aj ovládače vo vnútri sú podľa mňa rovnaké ako mal Lauty ES10, takisto Eco, Turbo, Single a Dual, to viete čo už je. Predná brzda, zadná brzda a toto tu máme klaxon a svetlo. Klaxon je umiestnený vo vnútri, ak sa nemýlim, s tým, že vo vnútri je aj alarm a tuto sú kľúče na štartovanie a zamykanie kolobežky. Podobné ako má Lauty TI30 alebo Bojeda napríklad. A aby som nezabudol, tuto dole je 28 Ah batéria a 2x25 A ovládače. Výrobca píše maximálnu rýchlosť 70 km/h, podľa mňa tá kolobežka pôjde maximálne 60 kvôli tým ovládačom, ale uvidíme v praxi počas testovania. Čo je podľa mňa blbosť, čo tu výrobca spravil, je to, že tú protišmikovú platňu, ktorú tu dali, alebo tú fóliu, tak ju dali, prelepili cez celý dek a človek sa v podstate nedostane k skrutkám priamo, čiže musíte to podlepovať alebo nejakým iným spôsobom sa k tým skrutkám proste dostať. Podľa mňa je to úplne zbytočné. Potom tuto vznútra vedú káble, tie sú pekne obsilikonované. Ja ešte tu dám takú gumenú pásku, respektíve gumené tesnenie, tak aby bol jednak lepší prístup k servisu kolobežky, ak by náhodou niečo trebalo, a hlavne, aby to tam tesnilo voči nejakému tomu vonkajšiemu, nie kondenzu, ale skôr vode. Keď ešte spomeniem k displeju veci, tak má to úplne štandardné vlastnosti, pravdepodobne ako Lauty ES10 alebo Lauty ES18 Lite alebo L8S Pro. A teda 3 režimy, Single, Dual a Eco Turbo. Čiže tam vás to nič neprekvapí. V manuále, čo som bol rád, že sú aj vysvetlené P nastavenia, je ich od P0 do P9 a pravdepodobne na 95% som si istý, že to pôjde nastaviť rovnako, ako to bolo možné nastaviť aj na predchádzajúcich kolobežkách. Myslím si, že netreba nejako špecificky vysvetľovať rozdiely medzi týmito dvoma kolobežkami, pretože ten frame je úplne rovnaký. Rozdiely sú v detailoch. X-Tron má dve Angel Eye svetla, Lauty má jedno. Lauty má zoom brzdy a X-Tron má Diceland brzdy, ktoré sú horšie.
Brzdy sú takisto lepšie tu. X-Tron má zadné smerovky, Lauti ich vôbec nemá napríklad, hej. A to je asi tak všetko z tej vizuálnej stránky. Baterka pri X-Trone má kapacitu 20,8 Ah pri 60 V a je problémová, čo už viete z môjho predchádzajúceho videa. Ovládače sú tam 28 A, kdežto tu je baterka 28 Ah a ovládače sú 25 A. Ja dúfam, že Lauti bude mať o mnoho lepšie jazdné vlastnosti, ako má samotný X-Tron a že ma nebude vypínať pod zaťažou alebo do kopca. Ja mám dosť veľkú váhu, nejakých 105 kg a s nejakými tými vecami najvyššie možno aj 110 a výšku 187. Pre mňa sú obe tie kolobežky relatívne nízke, čiže ja pravdepodobne na Lauti možno tam dám vyššie a širšie riadidlá, aby som mal tú kolobežku ešte viac pod kontrolou. Inak ten frame je úplne rovnaký. Akurát tá farba, a to mi napíšte v komentároch, ktorá sa vám páči viac, či červená alebo modrá, pretože mne sa tá kráľovská modrá na Lauti páči o dosť viac. Toto bolo všetko na úvod k tejto kolobežke. Ja dúfam, že mi počasie dovolí otestovať poriadne tú kolobežku čo v najbližšom čase, aby som vám mohol priniesť videá z maximálnych rýchlostí, z dojazdov. Urobím rôzne dojazdy na túto kolobežku a zhrniem, či je táto kolobežka lepšia alebo horšia, ale dúfam, že je lepšia ako X10 Pro, pretože vyzerajú rovnako, ale asi najdôležitejší rozdiel bude v tej batérii. A takisto X-Tron má 28 A ovládače, kdežto túto sú urobené alebo umiestnené 25 A ovládače. Tak sám som zvedavý, ako tie kolobežky budú porovnateľné alebo zrovnateľné.